Vítam vás vo videu. V dnešnom videu tu máme styl SpongeBob. Keď tu vidíte, som jeden z najlepších hráčov tejto hry. Takže máme tu pár triliónikov, biliónikov. Takže tak. V dnešnom videu si... Wow, pozrite. 5 triliónov, čo je docela dobrý počet. Mám 1 kvatrilión. Čo je docela OK. Dobre, máme kvatrilión. Sme na private vlastne teraz. A z tejto hry vyjde ešte asi... Urobíme novú sériu, čo bude styl SpongeBob a rozdieli sa to na styl SpongeBob a SpongeBob Tower Defense a tie ostatné hry pôjdu samostatné. Takže toto je moja BIska. Je to tu Diamond niektoré a môj index. Môj trošku dosť nadopovaný index. Ale nielen trošku, že úplne nadopovaný index. Ja ho mám plný až po nejaké godly. Chýbajú mi nejaké godly a nejaké godly mi chýbajú. Secrety, ale secret je úprimne asi, že najviac. Takže tie sa posnažím získať. Lebo môj kamoš mi všetko stratil, čo som si o neho uložil. Lebo on je taký inteligentál. Dobre, máme tu 5. Obsidian Squid. A keď sa nemýlim, bolo to aj v shope, že sa dal kúpiť. No jasné. Battle. Táto hra má škoda, že má zanedbaného tvorcu Krev sa o ne nestará. Ale vlastne kto je tento tvorca hry tejto hry? Setting, chodíte tu, neviem, čo si musím pozrieť, ale myslím, že je to Krev. Takže, tak, mám tu nejaké godly dneska, mám tu spavli sa, nič moc. Keby sa spavnulo niečo dobré, samozrejme natočím, no, v shope nič. Ale som rád, že môj friend má akože private, takže som rád. Mám Rebirth. Mám na Rebirth, ale nebudem ho robiť, lebo mi odídu všetky postavičky. Lebo mal som 2 Dream Patrickov, iba 1, takže to mi nevyhovuje trošku. Ale nič sa nedie. OK. Tuto máme, že free spin, Wumbo exkluzív. Mohlo by sa spavnúť ináč Wumbo niečo. Urobíme jednu dôležitú vec. Tu godly skúsim. Vidíte, môžem sa predať za pár peniažkov. Neviem za koľko, 5 biliónov. 250. 5 biliónov. 2,5 bilióna. Ja som si na tú Mega Hydra Karen fakt, že šetril. Ja som mu raz myšľal na update, čo som ešte vtedy netočil na YouTube. Odvtedy už sa nikdy nespavnula. Secret. La Spatula. Spawn. Ja mám stíšený zvuk. Mne sa tu spavnula spatula. A mne chýba. To mohlo byť taký dobrý záber. Le Spatula spawn. Respawn. Nee. Nevadí. 1 billions. To sú nejaké trilión. My sme niekde 12 biliónov, čo je strašne dole. A to som nechcel ani hľadať. No, prišli o spatulu, čo mi chýbalo do indexu, že som naštvatý strašne.
No, nevadí. Zatiaľ vám ukážem nejaké veci, čo sú tu. Som neviditeľný. Sprej. Som rýchly. Viem vysoko skákať. Viem chodiť cez steny. Pum. Takto. Takto. A to je asi všetko, lebo som nasratý, že som tú špatulu nestihol. Dobre ľudia, až by som sa chcel poďakovať, toto bolo celé video. Ďalšie video bude o necelý týždeň. Aj možno, že menej alebo viac. Toto bude samostatná séria. Ďalšie veci sa dozviete na mojom kanáli. Čaute!